Áno, som rád, že som dostal vlastne šancu hrať do začiatku a som rád, že tá noha je v poriadku, necítil som nič, takže aj fyzicky som pripravený a som zdravý, takže sa veľmi teším, že som mužstvu pomohol a že som nastúpil do toho víťazného zápasu. Fantasticky, a užili sme si to všetci a veľmi sme sa z toho tešili, samozrejme. Bol to veľký úspech, takto poraziť dvakrát Slovan za sebou po veľa rokoch, takže určite sme si to užili, ale v rámci normy a už sme sa potom dlhšie sústredili na tento zápas, ktorý hráme zajtra. Presne tak, nemôžeme nikde uletieť, samozrejme je to veľké víťazstvo, ale liga neskončila, nič sme ešte nevyhrali, takže nič nemáme isté. Teraz nás čaká veľmi dôležitý zápas, aby sme si poistili to tretie miesto, takže urobíme všetko preto, aby sme to vyhrali a ideme to vyhrať samozrejme. Určite si nemyslím, že sa to musí zmeniť, práve že by sme chceli to len potvrdiť, že to nebola nejaká náhoda alebo niečo, takže určite tam ideme vyhrať, ako som povedal a hlavne byť sústredený, pripravený dobre na ten zápas. Tak myslím si, že hlavne udržať nulu vzadu, dávať si pozor na tie ich rýchle breaky, na kopy za obranu, na hrnčára, ktorý práve že s balejom tam dávajú najviac gólov, takže určite týchto dvoch hráčov na nich dávať najväčší pozor a samozrejme my využiť naše šance, ktoré budeme mať tak, ako sme to spravili prvý zápas a to myslím, že bude ten cieľ, ten kľúč. Tak určite nepozerám na to, že som tam dal 2 góly, ale chcel by som dať v každom zápase pomôcť mužstvu, takže keby sa to zajtra podarilo, urobím preto maximum, tak by to bolo len super.